Skús nájsť ešte jednu. Skús nájsť ešte jednu. No, už to máš. Dostalo sa ti to do úst? Chod nájsť ešte jednu. Pozri. Vidíš? Nájdi. To je malička. Daj nejakú druhú nájdi. No ukáž. Dobre. No tá je obrovská. What can you do this one? Ja to mám spraviť? Ako to povieš po slovensky pekne? Veď mami, pomôžeš mi? Pomôžeš mi? Prosím ťa. Prosím ťa. Nech sa páči. You blowed it down. No som to odfúkla, tak ešte jednu nájdi. Chod nájsť ešte jednu. Takú veľkú. Pozri sa, tuto je taká veľká. I'm gonna put it down in the weeds. No, to by sme mali teda. Vytrhať, ale to je susedová záhrada, toto nie je naša. Poď sem. Pozri sa, tuto je ešte jedna. Aha. Mommy. Pozri, tuto je čo? What, Mommy? You know what? Do not blow this flower down. Do not do it, okay, Mommy? Nemám to robiť a ty to urobíš? No, never blow it down because it'll go. It will fly. Never do that. Never. When it goes down right now, you need to put it back together. Marka, kde máš kombajn? Tam hore? To ešte nepôjde, Marko, tá nie je ešte zrelá. Poď sem. Tuto, poď sem. I blow this down. To sa nedá, táto sa dá, pozri. Tuto skús. No ešte raz skús. Tá nepôjde, táto pôjde, pozri sa. Skús ešte raz. Wow. I'm not putting it back together. No ukáž. Otoč sa. See, and I didn't put it back. Skús to ešte raz. See, and then I didn't put it back together. Leila, čo tam robíš? Poď sem. Poď zavolať Leilu. Poď Leila, poď sem. Leila. No kde si? Pratujeme. Leila, poď sem. Poď sem. Can't stop Layla with a leg. I can't stop Layla. No, ona sa ťa bojí, Marko, teraz. Pozri sa, uteká preč. Mommy, No choď ju nájdi, choď za ňou, utekaj. Utekaj, povedz Leila, poď sem.